V bratislavskom hoteli Bôrik bol už poradí 11. ročník konferencie o informatizácii verejnej správy Ideme 2018. Spolu s partnermi ju zorganizovalo občianske združenie Partnerstva pre prosperitu. Tento rok sme sa venovali do obeda najmä otázkam informatizácie štátnej správy na tej centrálnej úrovni, keďže sa pripravujú viaceré veľké kľúčové národné projekty a aktivity. Súčasne popri tom sme sa venovali aj aktuálnym legislatívnym otázkam, napríklad o ochrane osobných údajov, ale hovorili sme aj o niektorých aktuálnych trendoch, povedzme v oblasti informačnej bezpečnosti. Podujatie venovali štyrom okruhom: e-government, kybernetická bezpečnosť a GDPR, Smart Cities and Smart Regions a Broadband. Konferencia hovorila o elektronických službách verejnej správy, modernizácii portálu Slovensko.sk, o projekte Jedenkrát a dosť. Predstavila informačný systém odpadového hospodárstva. Svetovým e-government trendom sa venovali prednášky z oblasti bezpečnosti a GDPR, open source, open data alebo aj blockchainovým technológiám vo verejnom sektore. Spolu s ministerstvami a s organizáciami verejnej správy musíme pripraviť pre občana to, aby od 1.9. nemusel nosiť na úrady papiere. Posledný bude v januári výpis registra trestov a na to sa musíme veľmi dobre pripraviť, čiže musíme vyškoliť celú tú armádu úradníkov na to, aby od 1.9. nenútili občanov predkladať papiere, aby si uvedené informácie vyhľadali sami vo svojich portáloch. Máme pripravenú stránku stopbyrokracii.sk, ktorú by sme chceli spustiť už od leta a v podstate respektíve od júla. A na nej teda nájdu nielen občania tie informácie, ale aj samotní pracovníci verejnej správy, metodické usmernenia, ale chceme samozrejme zapojiť aj odbornú verejnosť, kde teda by mala byť kolónka aj pre odbornú verejnosť a budeme radi za každý podnet alebo nejaký návrh. Téma mojej prezentácii vlastne bolo modernizácia ústredného portálu verejnej správy a tým hlavným posolstvom bolo, že je dôležité, aby sme sa orientovali vlastne pri informatizácii na potreby občanov a aby sme sprístupnili čo najväčšie množstvo služieb v takej podobe, ktorá nevyhovuje iba inštitúciám, respektíve prevádzkovateľným systémom, ale aby sa Slovensko.sk, respektíve schránky, stali prirodzeným prostredím pre občanov na komunikáciu so štátom. Záujem bol aj o tému inteligentných miest a regiónov. Samostatný blok riešil rozvoj širokopásmového internetu, v rámci ktorého bola predstavená aj dopytová výzva Wi-Fi pre teba, ktorej zverejnenie plánuje úrad podpredsedu vlády v júli. Wi-Fi pre teba je to špecializovaná výzva, ktorá umožní sa lepšie pripájať obciam na internet. Hej. Čiže to je tá klasická IT špecializácia. Ale ako som povedala, môžete nájsť Smart City skoro vo všetkých aj ďalších operačných programov. Napríklad môžete ich nájsť aj v inovatívnom vzdelávaní. Považujeme za smart veci, ktoré skrátka zlepšujú život ľuďom alebo prinesú vyššiu bezpečnosť, ale najmä mnohokrát to je iba aj pohľad takého zdravého rozumu na mestskú politiku. A nedávno som sa stretol s primátorom jedného mesta, ktorý hovoril, ako prvú vec, čo dal si spraviť, je dostať pod kontrolu mestské financie, aby mal na jednom mieste dáta o stave ekonomiky všetkých mestských podnikov. Pre západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horňák.